Ešte v apríli vysadili dobrovoľníci v areáli poľovníckeho zámočku Antonstál pri Trenčíne okrasné i ovocné stromy. V občianskom združení Moje Slovensko sme sa rozhodli spraviť takúto iniciatívu a vysadiť milión stromov pre Slovensko. S tým, že vnímame spoločne s kolegami, že je táto téma populárna, výsadba stromov a tak ďalej. A rozhodli sme sa preto Slovákom umožniť koordinovanie vysádzať lesy s tým, že v spolupráci s Lesmi Slovenskej republiky a certifikáciou lesov sme spoločne rozbehli tento projekt, kde budeme vysádzať stromčeky na rôznych miestach Slovenska. Jedným z prvých miest bola Petrovská dolina v Javorníkoch. Táto dolina je špecifická tým, že vlastne pred vyše 100 rokmi tu hospodáril pán Popper. Zasadil tu hlavne smreka, monokultúry, tie pôvodné javornícke lesy tu vyrúbal. Ale my sa snažíme teraz obnovovať tie lesy tak, ako tu bolo prirodzené v tých javorníkoch, teda je to zmes buk, smrek, jedla a teda nejaké cenné listnáče. Teda vždy, keď doplňame nejaké plochy takéto kalamitné, využívame to prirodzené zmladenie a doplňame dreviny, ktoré tam chýbajú. Budeme zalesňovať túto holinu za nami, ktorá sa nachádza, a budeme zalesňovať zmiešané zalesnenie smrek, jedla, buk, aby sme zvýšili teda tú rozrôznenosť porastov. Tá jedla je taká, tá je taká drobnejšia. A čo si na nej zobrať? My si smrek. Dva smreky chceme? Je to veľmi také sympatické od tých ľudí, že konečne aj nejaké činy, nielen to rozprávanie, ako sú pomáhať prírode. Sme radi, nech to vyskúšajú, ako to je zasadiť. Samozrejme, nebudú mať taký výkon ako naši pracovníci, ktorí pracujú v lesnom hospodárstve, ktoré majú tú normu dennú okolo 300-350 stromčekov. A nám treba robiť širšie. Dobre. V dnešnej dobe je to pre našu slovenskú prírodu potrebné. Môžeme vidieť, že vďaka klimatickým zmenám sú tu rôzne vetrové kalamity. Ja si myslím, že lesníci si svoju prácu plnia dostatočne. Myslím si, že tých lesov na Slovensku pribúda, ale samozrejme, čím viac môže toho byť, a keď je niečo naviac, tak je to len ale lepšie. Keď sa dá pomôcť, tak prečo to nevyužiť, takúto šancu? Myslím si, že keď si človek niečo sám spraví, tak si to viacej váži. Preto je to určite potrebné, aby sme všetci spolu na tom pracovali. Zapojili sme sa do tejto dobrovoľníckej aktivity, aby sme vedeli, že sadíme správne to, čo treba sadiť, a že tie stromy tu naozaj budú nadlho a budú nám nielen spríjemňovať prostredie, ale takisto aj pomáhať celému ekosystému. V každom prípade dobrý pocit z dobrého kolektívu, z dobre odvedenej práce, či už to bude 10 stromov alebo 100 stromov, čo dneska stihneme, ako nám počasie vyjde. Takže ja som rada, že sme sa tu zišli aspoň v takomto úzkom kruhu a že niečo pre to spravíme. Berieme to ako všeobecnú vec, ktorá bude súčasťou naďalej našho povolania ako takého, a budeme s to verejnosťou musieť komunikovať nie len teda mediálne, ale aj takýmto nejakými fyzickými činnosťami, aby sa ľudia oboznámili, že tá činnosť v tom lese nie je len o nejakej prestrelke medzi nami a ochranármi, ale aby tá verejnosť aj skúsila fyzicky, že ako to asi vyzerá v tom lese, v tom bežnom živote. Okrem zalesňovania v Petrovskej doline sa dobrovoľníci pustili do vysádzania stromčekov aj v iných lokalitách Slovenska. Okolí Banskej Bystrice, teda priamo na Starých horách. Následne sa presunieme na odštepný závod Námestovo, potom ešte plánujeme Čierny Balok a Beňuš, a s ďalšími lokalitami uvidíme podľa toho, aké teploty nastúpia, či ešte bude možné zalesňovať. Doktori lesov v plnom prúde sadia lesy v okolí Starých hôr. Koľko stromčekov ste už vysadili? Okolo 40. Oh. To vysádzanie ja považujem za pomoc tomu lesu. Lebo nemáme toľko času, aby sme tú prirodzenú obnovu nechali na ten les, lebo my viac dreva potrebujeme, ako ten les stihne vyprodukovať. Čiže ja v tom nevidím nič zlé. A keď sa to robí s rozumom, keď sa to robí s láskou, keď sa to robí na základe vedeckých poznatkov, no tak potom, čo je na tom zlé? Ten začiatok bol tak koncipovaný, že za jeden rok dáme ten milión. Lenže, viete, je pandemická situácia a nevieme to takto skoncipovať, aby ten milión bol za jeden rok. Máme takú výhľadnú dobu na tých možno 5 rokov, možno 10, ale ja som optimista väčšiny a verím tomu, že to dáme za 2 ročky.